Takže modrý je kola a toto je fizzy drink kola, hej? Mufty, ďakujem za tip. To ma absolútne nenapadlo, že to treba dať do poháru, však aby ste videli farbu, nie? Tak počkaj. Okay. To je dobre priesvitné. Chlapci, ja vám vravím, že toto je čistá Brazil kola, alebo kolopacká kola naliata do plechu. To je ináč hnusné. Fizzy drink ma sklamal. Tari. Ja dúfam, že ten drink bude aspoň lepší ako tvoje videá. Kaj zvuk otvorenia? Reálne farbou je to fakt to isté. Neviem, či toto náhodou nie je ešte prehľadnejšie. Toto je Coop jednota s citrónom. Je proste taká citronovejšia táto. Je lepšia ako ten fizzy drink, ale že by som to bral ako nejaký pík gastronómie. No, keby som mal porovnať fizzy drink alebo tari drink, hej, nebudeme riešiť, že aký mám na nich obecne názor. Za mňa osobne ten tari drink je lepší, pretože chutí citronovejší, je viacej sladší, ale to bude asi tým, že tam je väčší obsah cukru ako... No, jasné. Na 100 ml tu máš 4,5 g cukru v tejto kole, zatiaľ čo v tej tari máš 8,6 g cukru na 100 ml. Čiže v prepočte na ten jeden plech je to 20 g cukru. Za mňa osobne tento tari drink je lepší, ale že by som to akože bral fakt, že som smedný, kúpim si tari drink, tak to asi nie.